Dobrý deň, vítajte pri našom ďalšom videu. Dnes by som vám za Autobazar Tornado chcel predstaviť toto výnimočné auto, si dovolím povedať, Hummer H2. Je to model z roku 2006, ktorý má nejaké rozdiely. Je to taký facelift, má silnejšiu prevodovku, zrkadlá má inakšie, čierny interiér a tak ďalej. Ale stále má teda 6-litrový motor. Auto je vo výnimočnom stave. Videl som ich veľa a tento je fakt v najlepšom stave, aký som videl. Nemá absolútne žiadnu koróziu. Auto nebolo nikdy lakované. Ako nové bolo kúpené v Nemecku, mal ho jeden známy nemecký herec. Mal niekoľko aut v zbierke, takže auto sa nepoužívalo nejako každodenne. Takisto aj za ten čas v našom vlastníctve auto nikdy v zime nebolo používané, nejazdilo po soli a podobne. Má veľa doplnkov, tento držiak rezervy, máme aj strešné nosiče k nemu, keby bolo treba. Predný čelný ochranný rám so svetlami. Tieto nášlapy chromové. Pozrieme sa aj do interiéru. Sedačka nikdy nebola opravovaná alebo nič také. Krásna, nie je zválaná. Vyhrievanie funguje, čo na málo ktorej H2 funguje. Volant nie je zodratý. Rádio je pôvodné, nikto tu nič neupravoval, žiadne úpravy nemalo to auto. Stropnica nie je padnutá. Proste fakt krásny stav. Samozrejme všetky výnimky sú zapísané, pri STK-čke nie je žiadny problém. STK-čku mám mimochodom novú. Motor ide krásne, prevodovka, tu je kopu dokladov od servisu. Prevodovka bola robená. To je taký častý problém pri H2. Taktiež všetko krásne. Funguje absolútne všetko, klimatizácia, často na Hummeroch nejdu tie priklapania zrkadiel, toto všetko funguje. Pre viac informácií o tomto aute nás neváhajte kontaktovať telefonicky.